Jazyk ako kód reality. Alebo prečo slová formujú vašu realitu. Venované tým, ktorí pochopili, že mapa nie je územie. A tým, ktorí majú odvahu tú mapu prekresliť. Kapitola Úvod. Vitajte v roku 2026. Píše sa rok 2026. Svet sa za posledné roky zmenil spôsobom, ktorý by sme ešte pred dekádou považovali za sci-fi. Umelá inteligencia píše básne, autonómne autá brázdia diaľnice, no a my sme viac prepojení než kedykoľvek predtým. A predsa, napriek všetkému technologickému pokroku zostáva v centre diania jedna starodávna biologická technológia, ktorá riadi všetko ostatné. Je ňou ľudský mozog a jeho operačný systém. Jazyk. Vítam vás pri čítaní knihy, ktorá nemá byť len ďalšou motivačnou literatúrou. Motivačné knihy vám hovoria, že máte zmeniť svoje myslenie. Táto kniha vám presne krok po kroku a na základe neurovedy vysvetlí, ako to urobiť. V Hypnoceste veríme v jednu zásadnú pravdu. Všetok jazyk je hypnotický. Nie je to len fráza. Nie je to len marketingový slogan. Je to popis biologickej reality. Keď som začal svoju cestu hypnózou, myslel som si, že je to o rituáloch, o kivadielkach, o hlbokom hlase a príkazoch spí. Ale čím viac som študoval prácu velikánov a čím viac som pracoval s klientmi na Slovensku, tým viac som chápal, že hypnóza nie je niečo, čo robíte ľuďom. Hypnóza je niečo, čím sme. Sme bytosti, tvorené príbehmi. Sme bytosti, ktorých biochémia sa mení na základe vibrácií vzduchu, ktoré nazývame slová. Aha, moment. Nemôžete nekomunikovať a nemôžete nehypnotizovať. Jediná otázka znie: je vaša hypnóza cielená a liečivá? Alebo je náhodná a deštruktívna? V tejto knihe, ktorá je výsledkom rokov praxe a štúdia, sa pozrieme pod kapotu ľudskej mysle. Rozoberieme si, prečo jedna veta dokáže človeka paralyzovať strachom, a zatiaľ čo iná ho v okamihu dokáže vyliečiť z celoživotnej fóbie. Nie je to mágia. Je to architektúra. Ste pripravení stať sa architektmi vlastnej reality? Kapitola 1. Ľudská anomália. Prečo sme iní? Pozrite sa von oknom. Ak máte šťastie, uvidíte vtáka. Možno vranu. Vrany sú fascinujúce tvory. Dokážu si zapamätať tváre. Vedia používať paličky na vyťahovanie hmyzu z kôry stromov. A dokonca sa vedia hrať. Alebo sa pozrite na dokumentárny film o delfínoch. Majú mená
komunikujú pískaním. Alebo gorily, ako slávna Koko, sa naučili stovky znakov posunkovej reči. Dokázali vyjadriť smútok, hlad alebo lásku. A predsa medzi nimi a nami je priepasť taká hlboká a široká, že ju evolúcia preklenula len raz. Hranica signálu a symbolu. Zvieratá komunikujú v ríši signálov. Signál je priamy, bezprostredný a viazaný na prítomný okamih alebo na konkrétny fyzický objekt. Napríklad pes zavrčí, signál nepribližuj sa, som nebezpečný. Včela zatancuje, signál nektár je týmto smerom, 300 metrov. Opica vykríkne, signál orol, pozor zhora. Tieto komunikácie sú funkčné. Zachraňujú životy, ale sú obmedzené. Opica nedokáže povedať: pamätáš si na toho orla z minulého týždňa? Myslím, že zajtra priletí znova, pretože bude fúkať južný vietor. A úprimne mám z toho úzkosť. My ľudia sme prekročili hranicu signálov a vstúpili sme do ríše symbolov. Slovo sloboda nemá fyzickú formu. Nemôžete ho chytiť, zjesť, ani pred ním utiecť. A predsa pre toto slovo ľudia zomierajú, stavajú barikády a píšu ústavy. Neurovedecký pohľad, abstrakcia mozgu. Ľudský mozog, konkrétne neokortex, vyvinul schopnosť decouplingu, oddelenia informácie od okamžitej reality. Toto nám umožňuje simulovať budúcnosť. Pre mozog je predstava budúcnosti, simulácia, takmer nerozoznateľná od prežívania prítomnosti. Táto schopnosť nám dala civilizáciu, ale dala nám aj neurózu. Pretože ak dokážete simulovať budúcnosť, dokážete sa báť vecí, ktoré sa ešte nestali. A možno sa ani nikdy nestanú. Jazyk ako nástroj tvorby. Anglický jazyk a v mnohých ohľadoch aj naša krásna, ohybná slovenčina obsahuje jednu z najväčších a najjemnejších slovných zásob na svete. Máme slová pre stavy, ktoré zvieratá možno cítia, ale nevedia ich pomenovať, a teda ani reflektovať. Slová ako nostalgia, zadosť učinenie, krivda, nádej. Keď vyslovíte slovo, nerobíte len zvuk. Vyberáte súbor z knižnice poslucháčovej mysle. Skúste si to teraz. Prečítajte nasledujúce slová pomaly a sledujte, čo sa deje vo vašom tele. Silný škripot nechtov po tabuli. Cítili ste to? Ten nepríjemný záchvev na chrbtici. Tabuľa tu nie je. Nechty tu nie sú. Zvuk neexistuje. Sú to len čierne znaky na bielom papieri alebo pixely na obrazovke. Ale váš mozog dekódoval symbol. Vytvoril senzorickú reprezentáciu.
a vaše telo fyzicky zareagovalo. Toto je hypnóza v praxi. Jazyk nie je len popisom reality. Jazyk je diaľkovým ovládaním ľudskej fyziológie. Kapitola 2. Neurológia významu. Cesta do hlbín. Aby sme skutočne pochopili, ako môžeme meniť seba a iných pomocou slov, musíme sa prestať dívať na jazyk ako na umenie a začať sa naň dívať ako na inžinierstvo. Musíme pochopiť hardware. Ľudský mozog je najkomplexnejšia štruktúra v známom vesmíre. Váži približne 1,4 kg. Má konzistenciu mäkkého tofu a spotrebováva približne 20% energie vášho tela. Hoci tvorí iba 2% jeho hmotnosti. Keď na niekoho prehovoríte, spúšťate v jeho hlave elektrickú búrku. Poďme si túto cestu prejsť spomalene. Fáza 1. Príjem a dekódovanie. Wernicke. Predstavte si, že vám niekto povie: Milujem ťa. Zvukové vlny vrazia do vášho bubienka. Rozochvejú kostičky v strednom uchu a v slimákovi sa premenia na elektrické impulzy. Tieto impulzy letia do sluchovej kôry. Ale zatiaľ je to iba šum. Je to len frekvencia. A aby sa zo šumu stalo slovo, signál putuje do Wernickeho oblasti, v ľavom spánkovom laloku. Toto je prekladateľ. Wernickeho oblasť nehodnotí. Ona len hľadá v slovníku. Priradí zvuku význam. Zvuk milujem rovná sa silná, pozitívna emócia, väzba a bezpečie. Ak by ste mali poškodenú túto oblasť, počuli by ste, že niekto hovorí, ale nerozumeli by ste ani slovo. Bolo by to, ako keby na vás hovorili po klingónsky. Fáza 2. Emocionálna validácia amygdala. A tu prichádza ten najdôležitejší moment, o ktorom sa v bežných učebniciach komunikácie nedočítate. Informácia nejde len do rozumovej časti mozgu. Súčasne s tým je odoslaná rýchlou dráhou do limbického systému, konkrétne do amygdaly. Amygdala je niečo ako strážny pes. Je to stará časť mozgu, ktorú zdieľame s plazmy a rannými cicavcami. Amygdalu nezaujíma, či je veta gramaticky správna. Nezaujímajú, či je logická. Zaujímajú len jedno. Bezpečné alebo nebezpečné. Toto je odpoveď na našu kvízovú otázku. Amygdala je štruktúra najviac zodpovedná za detekciu emocionálnej hrozby. Príbeh z praxe. Príklad z kancelárie. Váš šéf príde a povie: Peter, poď ku mne do kancelárie. Musíme sa porozprávať.
Wernicke dekóduje význam slov. Ale amygdala zachytí tón hlasu, neurčitosť frázy. Musíme sa porozprávať. A kontext. Šéf rovná sa autorita. Amygdala okamžite kričí. Hrozba, možné vylúčenie z tlupy, strata zdrojov. A výsledok? Petrovi sa spotia dlane. Stiahne sa mu žalúdok. A vyschne mu v hrdle. A to ešte ani nevie, o čo ide. Ale jeho telo je už v stave prežitia. Fáza 3. Formulácia. Broca. Ak amygdala nerozhodne, že treba okamžite utiecť alebo zaútočiť, informácia sa presúva do brokovej oblasti. Čelový lalok. Toto je hovorca. Broková oblasť pripravuje vašu odpoveď. Zostavuje gramatiku, syntax a posiela príkazy do motorickej kôry, ktorá ovláda jazyk, pery a bránicu. Ale pozor, broková oblasť je tiež sídlom vášho vnútorného hlasu. Keď si v duchu nadávate, keď vediete tie nekonečné hádky sami so sebou z prche, je to vaša broková oblasť, ktorá posiela signály späť do Wernickeho oblasti v uzavretej slučke. A moment. Váš mozog nerozlišuje medzi tým, keď vám niekto povie si neschopný, a medzi tým, keď si to poviete sami. Neurálna dráha je takmer identická. Amygdala reaguje na oboje. Úplne rovnako. A tým pádom je autosugestia biologický fakt. Prečo na tom záleží? Väčšina ľudí prechádza životom s nevedomým procesom. Niečo prežijú, cítia emóciu, reakcia amygdaly a reagujú, často defenzívne. Hypnóza a vedomá komunikácia, ktorú v hypnoceste učíme, vstupuje do tohto procesu a hackuje ho. Ak viete, ako hovoriť tak, aby ste neaktivovali amygdalu poslucháča alebo svoju vlastnú, môžete doručiť myšlienku priamo do podvedomia bez akéhokoľvek odporu. Tomu sa hovorí bypassing the critical faculty. Obídenie kritického faktora. A o tomto, ako to presne urobiť, bude celá nasledujúca časť tejto knihy. Praktické cvičenie. Počas nasledujúcich dní sledujte ľudí vo svojom okolí. Všimnite si moment, kedy sa niekto uzavrie. Znaky aktivácie amygdaly u druhého človeka. A tie môžu byť takéto. Náhle prerušenie očného kontaktu. Zmena dýchania. Pličie rýchlejšie. Fyzický ústup. Zákon tela dozadu. Zmena farby. Pokožky. Začervenanie alebo zblednutie. Stisnutie pier. Ak toto vidíte, prestaňte argumentovať logikou. A logika v tejto chvíli nefunguje. Pretože strážny pes
šteká tak nahlas, že prekladateľ nepočuje. Musíte najprv upokojiť amygdalu. Kapitola 3. Najvplyvnejší hlas. Mechanika autohypnózy. Väčšina ľudí žije v ilúzii, že hypnóza je niečo, čo robí jeden človek druhému. Že je to externý proces. Pravda je desivejšia. Vy ste hypnotizovaní neustále. Ale ten hypnotizér nemá hodinky na reťazke. Ten hypnotizér má váš hlas. Váš vnútorný monológ, internal dialog, beží rýchlosťou približne 4000 slov za minútu. Vrátane prekrývajúcich sa myšlienok a vizuálnych skratiek. To je nepretržitý tok sugestií, ktorý formuje vašu realitu od okamihu prebudenia až po spánok. V tejto kapitole sa pozrieme na to, prečo je tento hlas taký mocný, prečo mu mozog nekriticky verí a ako zmeniť jazyk chudoby na jazyk možností. Absencia kritického faktora. Prečo si veríme? Keď k vám hovorí cudzí človek, napríklad podomový predajca, váš mozog automaticky aktivuje obranné mechanizmy v prefrontálnom kortexe. Pýtate sa, kto to je? Je to pravda? Čo odo mňa chce? Tento filter sa nazýva kritický faktor. Jeho úlohou je chrániť podvedomie pred škodlivým kódom. Ale keď hovoríte sami k sebe, tento filter je vypnutý. Prečo? Pretože mozog evolučne nepredpokladá, že by ste sami seba chceli oklamať alebo poškodiť. Hlas prichádza zvnútra, vášho opevnenia. A preto veta si neschopný idiot, ktorú si poviete po rozliati kávy, automaticky prejde do amygdaly. Okamžite a bez cenzúry. Mozog ju príjme ako fakt. Neurovedecký pohľad. Broca Wernicke Slučka. Keď vediete vnútorný monológ, vaša broková oblasť, tvorba reči, vysiela signály priamo do Wernickeho oblasti. Pochopenie významu. Táto slučka je uzavretá a extrémne rýchla. Čím častejšie touto slučkou prebehne negatívna myšlienka, tým silnejšia je myelinizácia, izolácia tohto neurónového spojenia. Z myšlienky sa tým pádom stáva fyzická štruktúra mozgu. Lingvistické vírusy, nominalizácie. Jeden z najčastejších spôsobov, ako sami hypnotizujeme do stavu bezmocnosti, je používanie tzv. Nominalizácií. Nominalizácia je proces, pri ktorom vezmeme sloveso, dej, pohyb, zmenu a zmrazíme ho do podstatného mena, to jest vec, statický stav. Príklady. Sloveso, proces. Mám problém s komunikáciou. Rovná sa ja komunikujem, dej,
ktorý sa dá zmeniť. Nominalizácia. Mám blok. Vidíte ten rozdiel? S komunikovaním sa dá niečo robiť. Môžete komunikovať inak, pomalšie, rýchlejšie. Ale blok je vec. Je to ťažké, nemenné, statické. Mozog si pod slovom blok predstaví stenu. A so stenou sa ťažko hýbe. Ďalšie toxické nominalizácie. Mám depresiu. Namiesto cítim sa smutne. Alebo deprimujem sa myšlienkami. Mám úzkosť. Namiesto znepokojujem sa predstavami budúcnosti. Náš vzťah je katastrofa. Namiesto vychádzame spolu zle. Praktické cvičenie. Vezmite si papier a napíšte 3 veci, ktoré vás trápia. Strach, prokrastinácia, hnev. A teraz ich roztopte späť na slovesá. Zlé, moja prokrastinácia mi ničí život. V tomto prípade je prokrastinácia aktívny subjekt. A vy ste obeť. Dobré, odkladám začiatok práce, aby som sa vyhla nepríjemným pocitom. Vy ste subjekt. Vy to robíte a vy sa môžete kedykoľvek rozhodnúť, že to prestanete robiť. Ak vrátite slovu pohyb, sloveso, tak vrátite sebe moc. Modálne operátory, nutnosť versus možnosť. Vnútorný dialóg je riadený malými pomocnými slovesami, ktoré nazývame modálne operátory. A sú 2 druhy a ich zámena mení biochémiu tela. Poprvé, modálne operátory nutnosti, necessity. Slová musím, mal by som, je to potrebné, nesmiem. Tieto slová sú spúšťačmi stresu. Keď si poviete, musím to dokončiť, váš mozog počuje, inak príde trest. Aktivuje sa sympatický nervový systém, boj alebo útek. Kortizol stúpa a kreativita klesá. Motivácia je založená na strachu. Po druhé, modálne operátory, možnosti, possibility. Slová ako môžem, chcem, rozhodol som sa, dokážem. Tieto slová otvárajú dopamínové dráhy. Chcem to dokončiť, alebo môžem to urobiť teraz. Mozog počuje voľbu. Motivácia je založená na odmene, dopamín a autonómii. Slovo mám v zmysle povinnosti je najväčší klamár. Mám ísť do práce. Nie, nemáš. Môžeš neísť. Samozrejme, bude to mať následky. Vyhodia ťa. Nebudeš mať peniaze. Ale je to tvoja voľba. Ísť tam, pretože chceš peniaze. Keď zmeníte, musím ísť do práce. Rozhodol som sa ísť do práce, pretože chcem výplatu.
Vraciate sa z pozície otroka do pozície pána. Identita, kliatba. Ja som. Najhlbšia úroveň autohypnózy sa deje na úrovni identity. Veta, ktorá začína slovami ja som, je pre mozog definíciou existencie. Ak poviete som fajčiar, fajčenie nie je len to, čo robíte, je to, kým ste. Prestať fajčiť by znamenalo zabiť časť seba. Preto je to tak ťažké. Podvedomie bude brániť vašu identitu, homeostázu, za každú cenu. Ak poviete, som človek, ktorý momentálne fajčí, ale vyberá si zdravie. Oddelili ste identitu od správania. A správanie sa dá veľmi ľahko zmeniť. Identita ťažko. Syndróm fixného nastavenia. Fixed mindset. Karol Dweková zistila, že ľudia, ktorí používajú identitný jazyk pri zlyhaní, sa prestávajú učiť. Príklady? Zlyhal som v teste. Znamená, som hlúpy. Identita rovná sa nemenné. Koniec snahy. Zlyhal som v teste. Znamená, ešte som sa to nenaučil. Rovná sa proces. Zmeniteľné. A toto je začiatok snahy. Technika strážca brány. Gatekeeper. Ako zastaviť negatívny vnútorný monológ? Nemôžete naň nemyslieť. Zákaz záporu. Stačí ho nahradiť. Krok 1. Zachytenie. Awareness. Musíte sa prichytiť príčine. Keď si v duchu poviete, zasa som to pokazil, som idiot. Zastavte sa. Doslova si povedzte stop. Krok 2. Disociácia. Oddelenie. Uvedomte si, že ten hlas nie ste vy. Je to len nahrávka. Je to starý program. Možno hlas vášho otca, učiteľa. Povedzte si, ďakujem podvedomie za tento názor, ale momentálne mi nepomáha. Krok 3. Korekcia. Editovanie. Okamžite tú vetu prepíšte do konštruktívneho jazyka a povedzte si ju znova. Vnútorne alebo nahlas. Urobil som chybu. Je to nepríjemné, ale naučilo ma to, že tadiaľto cesta nevedie. Na budúce to urobím inak. Týmito 3 krokmi fyzicky prepisujete neurónové spojenia. Zo začiatku je to ťažké, ako sekanie cesty v džungli. A po 30 dňoch to bude automatická diaľnica. Kapitola 4. Strážca brány. Retikulárny aktivačný systém RAS. Zobudíte sa ráno a otvoríte oči. V tom istom okamihu začnú vaše zmysly bombardovať mozog nepredstaviteľným množstvom dát.
Neurovedci odhadujú, že naše zmyslové orgány, oči, uši, koža, nos, jazyk, prijímajú približne 2 až 11 miliónov bitov informácií za sekundu. Ak by ste mali spracovať a vedome vnímať každú jednu informáciu, tlak pokožky na malíčku, hukot chladničky, teplotu vzduchu, pohyb tieňa v rohu, každé slovo z rádia, váš mozog by sa v zlomku sekundy prevaril. Energetický nárok by bol neudržateľný. Vaše vedomie, tá časť, ktorá si hovorí ja, dokáže spracovať iba približne 134 bitov za sekundu. To je obrovský nepomer. 2 milióny vstupov vs 134 výstupov. A kto rozhoduje o tom, ktorých 134 bitov prejde do vedomia? No, zoznámte sa so svojím najlepším priateľom. Alebo najhorším nepriateľom. Retikulárnym aktivačným systémom. Raz. Anatómia filtra. Raz nie je jedna konkrétna hrča v mozgu. Je to difúzna sieť neurónov, ktorá sa tiahne cez mozgový kmeň nahor k talamu a do kôry. Je to evolučne veľmi stará štruktúra. Jeho funkcia je binárna. Spiaca brána. Keď spíte, raz blokuje zmyslové vstupy. Práve preto sa nezobudíte na bežné zvuky. Ale zostáva pohotovosti pre kľúčové signály. Ako sú napríklad plač dieťaťa, pach dymu, bdelá brána, keď ste hore. Raz funguje ako vyhadzovač v nočnom klube. Má zoznam VIP hostí. Kto je na zozname, ide dnu, do vedomia. A kto nie, ostáva vonku, v nevedomí. Cocktail party efekt, dôkaz funkčnosti. Najslávnejším dôkazom existencie ras je tzv. Fenomén koktejlovej párty. Predstavte si, že ste na hlučnej oslave. Hrá hudba, cinkajú poháre, hovorí nahlas a naraz 50 ľudí. Je tam hluk, šum a rozprávate sa s priateľom a vnímate len jeho hlas. Všetko ostatné je len pozadie. Odrazu na druhom konci miestnosti niekto vysloví vaše meno. Okamžite otočíte hlavu. Ako je to možné? Aby ste počuli, vaše uši museli ten zvuk zachytiť. Ale vaše uši zachytávali všetky zvuky miestnosti po celý čas. Váš ras monitoroval celý ten šum na nevedomej úrovni. Ignoroval tisíce slov, ale slovo, vaše meno, má na zozname VIP hostí s prioritou vysoká dôležitosť. Ako náhle sa objavilo, raz prerušil program a poslal signál do vedomia: pozor, toto sa ťa týka. Programovanie ras, ako vzniká osud. A tu prichádza kľúčový moment pre váš život. Meno máte vraz naprogramované napevno.
Ale väčšinu ostatných VIP hostí tam vkladáte vy sami svojím jazykom a svojimi presvedčeniami. Raz nerozlišuje medzi dobrým a zlým. Rozlišuje len medzi dôležitým a nedôležitým. A dôležitosť sa definuje tým, na čo zameriavate pozornosť a o čom hovoríte s emóciou. Efekt červenej Mazdy. Kúpite si červenú Mazdu a zrazu ich vidíte všade. Zmenila sa realita? Vôbec nie. Počet aut je rovnaký. Zmenil sa filter. Predtým boli červené Mazdy, iba šum. Teraz sú to dôležité dáta. Programovanie chudoby a problémov. Predstavte si človeka, ktorý si každé ráno hovorí: zasa pondelok. Všetci sú na mňa zlí. Vždy sa mi niečo pokazí. Mám ja ale smolu. Čo práve urobil? Dal svojmu raz nasledujúci nákupný zoznam. Hľadaj dôkazy, že ľudia sú zlí. Hľadaj veci, ktoré sa kazia. A hľadaj dôkazy smoly. Tento človek pôjde po ulici. Môže prejsť okolo 100 usmiatých ľudí. A raz to odfiltruje, lebo to nie je na zozname. Môže prejsť okolo 50-eurovej bankovky na zemi. Raz to odfiltruje, pretože smoliari nenachádzajú peniaze. Ale všimne si jedno psie hovno, do ktorého stúpi. Raz víťazoslávne pošle signál do vedomia. Tuto máš. Hovoril som ti, že máš smolu. Tento človek nežije v objektívne horšom svete. Žije v selektívne filtrovanom pekle, ktoré si sám objednal. Neurovedecký pohľad. Skotoma, slepá škvrna. Opakom vnímania je skotoma. Je to psychologická slepota. Ak ste presvedčení, že kľúče nie sú na stole, váš raz môže doslova zablokovať vizuálny signál kľúčov, hoci na ne priamo pozeráte. Oči ich vidia a mozog nie. Až keď príde manželka a povie: veď sú tu, presvedčenie sa zruší a raz prepustí obraz do vedomia. Zákon príťažlivosti bez mágie. Kniha The Secret spopularizovala myšlienku, že na čo myslíš, to si pritiahneš. Mnohí to zavrhli ako ezoteriku. Ale neurobiologicky je to presné. Nepriťahujete to magicky. A vy si to všímate. Príležitosti na zbohatnutie, na lásku, na úspech sú všade okolo vás, neustále. Sú v tom 2 miliónovom toku dát. Ale ak je váš raz nastavený na prežitie a nedostatok, tieto príležitosti sú pre vás neviditeľné. Sú to len šum. Keď si nastavíte cieľ a začnete o ňom hovoriť s istotou: budujem úspešnú firmu,
Raz začne v chaose sveta vyťahovať kúsky skladačky, ktoré k tomuto cieľu vedú. Technika hackovanie raz pomocou otázok. Raz miluje otázky. Otázka je pre mozog ako príkaz. Vyhľadaj. Väčšina ľudí si kladie deštruktívne otázky typu prečo sa mi to vždy stane? A raz hľadá odpovede. Lebo si hlúpy, alebo svet je zlý. Zmeňte otázky na konštruktívne. Cvičenie ranný priming. Hneď po prebudení položte svojmu raz tieto 3 otázky. Neodpovedajte na ne hneď logicky. Len ich vhoďte do mysle a nechajte raz pracovať. Poprvé, na čo sa dnes môžem tešiť? Raz začne sledovať deň a hľadať pozitívne momenty, aj keby to mala byť len dobrá káva. Po druhé, v čom som momentálne vďačný za svoj život? Núti váš mozog hľadať zdroje a nie nedostatky. Po tretie, ako si môžem dnešný deň užiť a zároveň zvládnuť všetko potrebné. Predpokladá, že je možné užiť si to a zároveň to aj zvládnuť. Cvičenie, pronoja, opak paranoje. Paranoja je presvedčenie, že vesmír sa spikol, aby vám ublížil. Pronoja je presvedčenie, že vesmír sa spikol, aby vám pomohol. Skúste 1 týždeň hrať hru. Čokoľvek sa stane. Meškanie vlaku, rozliata káva, odmietnutie klientom. Povedzte si, zaujímavé. Ako mi týmto chce vesmír pomôcť? Čo mi tým chce ukázať? Váš raz začne hľadať výhody v nevýhodách a nájde ich v reálnom čase. Aha, moment. Nemôžete zmeniť dáta, ktoré prichádzajú do vašich zmyslov. Svet je taký, aký je. Ale máte absolútnu moc nad nastavením vášho filtra, ktorý tieto dáta spracováva. Kto ovláda raz, ovláda svoju realitu. Kapitola 5. Keď sa myšlienka stáva hmotou, neuroplasticita. Po stáročia si vedci mysleli, že ľudský mozog je ako porcelán. Že sa vyvíja v detstve, v dospelosti stvrdne a potom sa už len pomaly rozbíja starnutie. Dnes vieme, že to bol jeden z najväčších omylov v histórii medicíny. Váš mozog nie je porcelán. Je to hlina. Je to živá, neustále sa meniaca elektrická sieť. Každá myšlienka, ktorú si pomyslíte, každé slovo, ktoré vyslovíte a každá emócia, ktorú precítite, fyzicky mení mikroštruktúru vášho mozgu. Tomuto procesu hovoríme neuroplasticita. Nie je to metafora. Je to biologický fakt. Keď sa učíte žonglovať, oblasť mozgu zodpovedná za vizuálno-motorickú koordináciu fyzicky rastie. Zhustne sivá hmota. Keď prestanete, zmenší sa. Vy ste sochárom vlastného mozgu
A otázka znie, čo práve teraz tesáte? Hebov zákon, neuróny, ktoré sa spoja. V roku 1949 psychológ Donald Hebb formuloval pravidlo, ktoré je základným kameňom učenia a hypnózy. Neurons that fire together, wire together. Neuróny, ktoré sa aktivujú spolu, sa spoja. Predstavte si mozog ako hustý prales. Keď si prvýkrát pomyslíte novú myšlienku, napríklad som sebavedomý rečník. Je to, ako by ste sa snažili prejsť cez džungľu s mačetou. Je to ťažké, je to pomalé. Vyžaduje to obrovské úsilie. Spojenie medzi neurónom A, koncept ja, a neurónom B, sebavedomie, je slabé. Ale ak túto cestu prejdete druhýkrát, je to o niečo ľahšie. Tráva je pošliapaná a ak ňou prejdete 100-krát, vznikne chodník. Ak ňou prejdete 10 000 krát, opakovanie sugestie, vznikne neurálna diaľnica. Na diaľnici už nemusíte rozmýšľať, kadiaľ ísť. Auto, signál, tam ide automaticky, rýchlo a bez odporu. Toto je definícia zvyku. Zvyk je len myšlienka, ktorá prebehla synapsiou toľkokrát, že už nevyžaduje vedomé úsilie. Myelinizácia, izolácia úspechu. Čo presne mení ten chodník v džungli na diaľnicu? Látka zvaná myelín. Neurón má dlhé vlákno, zvané axón, po ktorom beží elektrický signál. Keď opakovane aktivujete konkrétny obvod, napríklad trénujete tenisový úder alebo hru na klavíri, špeciálne bunky, oligodendricity, začnú tento axón obaľovať tukovou vrstvou, myelínom. Funguje to ako izolácia na elektrickom kábli. Nemyelinizovaný axón, začiatočník. Signál cestuje rýchlosťou približne 3 km za hodinu. Je nestabilný a energeticky náročný. Preto sa pri učení novej veci cítite vyčerpaný. Silne myelinizovaný axón, expert. Signál cestuje rýchlosťou až 300 km za hodinu. Je presný, efektívny a lacný na energiu. Preto majster v karate nerozmýšľa nad úderom. Jeho úder je vybavený myelínom a stane sa skôr, než si to on uvedomí. Aha, moment. Talent je preceňovaný. To, čo voláme talentom, je často len pokročilá úroveň myelinizácie konkrétnych obvodov vďaka posadnutosti a opakovaniu. Prečo zmena bolí? Metabolická cena. Klienti sa často sťažujú. Viem, že by som mal myslieť pozitívne, ale je to tak ťažké a neprirodzené. Vždy sklznem do negativity. Prečo? Je to kvôli zákonu zachovania energie. Váš mozog spotrebuje 20% energie tela. Je to energetický žrút. A jeho hlavnou prioritou je šetriť energiu. Použiť starú, silne myelinizovanú dráhu
napríklad som 0, je energeticky takmer zadarmo. Signál sa len tak ľahko sklzne dolu kopcom. Vytvoriť novú dráhu, som úspešný, znamená raziť cestu džungľou bez myelínu. A to stojí obrovské množstvo glukózy a ATP. Pocit zmätku, odporu a mentálnej bolesti, ktorý cítite pri zmene, nie je signál, že robíte niečo zlé. Je to signál, že budujete novú štruktúru. Je to svalovica mozgu. Ak to nebolí, ak to nie je nepohodlné, nemeníte sa. Len používate staré cesty. Synaptické prerezávanie, neural darwinizm. A platí aj opak Hebovho zákona. Neurons that fire apart, wire apart. Neuróny, ktoré sa neaktivujú spolu, sa rozpoja. Mozog je efektívny záhradník. Ak nejakú cestu nepoužívate, napríklad prestanete hrať na klavíri, alebo prestanete na seba nadávať, mozog vyhodnotí toto spojenie ako zbytočné plytvanie zdrojmi. Spustí sa proces synaptic pruning, prerezávanie. Fyzicky rozpojí tieto neuróny a použije stavebný materiál inde. Toto je dobrá správa. Znamená to, že vaše staré traumy a zlozvyky nemusia byť trvalé. Ak ich vyhľadujete, prestanete im venovať pozornosť a emóciu. Fyzicky zaniknú. Zmenia sa z diaľnice späť na poľnú cestu. A nakoniec zmiznú v džungli. Technika mentálna posilovňa. A ako využiť neuroplasticitu v praxi? Vizualizáciou. Pre mozog je predstava vykonávania činnosti takmer identická s reálnou činnosťou. Aktivujú sa rovnaké motorické centrá. Ako vyzerá protokol? Poprvé, vyberte si situáciu, kde chcete reagovať inak. Napríklad verejné vystúpenie bez trémy. Po druhé, zavrite oči a prehrajte si v hlave film, kde to zvládnete dokonale. Po tretie, cíťte ten pokoj, sledujte svoje dýchanie a počujte ten potlesk. Po štvrté, opakujte to 5 minút denne. Týmto pálite signál cez neurónovú sieť bez toho, aby ste opustili obývačku. Budujete myelín na nečisto. A keď potom vyjdete na pódium, váš mozog si povie, aha, toto už poznám, toto som už robil 100-krát. A spustí automatický program pokoja. Praktické cvičenie. Neuroplasticita vyžaduje čas. Výskumy ukazujú, že vytvorenie nového zvyku trvá priemerne 21 až 66 dní v závislosti od komplexnosti. Zaviažte sa, že nasledujúcich 30 dní budete každé ráno 2 minúty vizualizovať svoj ideálny deň. Nevynechajte ani jeden deň. Ak vynecháte, myelín začne degradovať a vraciate sa na začiatok. Po 30 dňoch to už nebude povinnosť. Bude to potreba.